Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetin, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Robomisia to je blokový programovací jazyk, kde nás čaká v poslednej kapitole menom záverečná výzva, čiže v L9, level diagonálne čiary. Máme dostať našu raketku, samozrejme na modrý pásik, to je vždy rovnaký cieľ. Najskôr ju dostaňme na tento červený štvorček, k tomuto diamantu. Začiatok býva klasický, dokiaľ je farba rôzna od modrej, len tu sa budeme chcieť dostať potadialto, pretože inak, keby sme dali tú klasiku, tak by nám raketka vybehla z obrazovky. Takže budeme to opakovať. Opakovať to budeme toľkokrát, koľkokrát sa bude meniť ten smer. Prvý, druhý, tretí, štvrtý. Takže 4 krát. Takže nájdeme si niekde opakuj 4 krát. A najskôr budeme letiť sem. Takže dokiaľ je farba rovná čiernej, tak budeme letieť doprava. No a toto bude ten najťažší bod programu, že čo urobiť, keď dojdeme na červený štvorček. Tam si dáme tú podmienku ak inak a využijeme pozíciu. Keď je pozícia na stĺpci 4 alebo na stĺpci 5, tak meníme smer, že pôjdeme doľava. Takže ak pozícia bude väčšia alebo rovná ako 4, tak budeme letieť doľava. Inak budeme letieť doprava. Teraz sa zameriame na ten žltý smer. Takže dokiaľ farba bude žltá, tak budeme letieť smerom doľava. Nechám to zatiaľ tak, aby sme vedeli, pokadiaľ nám to doletí. Spustím program a budem to posúvať. Dúfam, že to pôjde. Dobre, ide. Tak a už nám zostáva iba tento jeden pohyb. Ako som povedal, by sme to dali do toho klasického cyklu, dokiaľ je farba rôzna od modrej, tak raketka by sa na to nezastavila. Pretože tu by bola farba čierna, dokiaľ je farba čierna, by šla týmto smerom. A zaujímavé, že sa to tam nezastaví. Môžeme to potom vyskúšať, dokiaľ je farba čierna. To by urobilo tento ťah, by to bolo na modrej, ale by sa nám to tu stále otáčalo, by to letelo stále doprava kvôli tejto podmienke. Kvôli tomu nemôžeme dať tú klasiku, takže leteli sme sem a už nám chýba iba ten zvyšný ťah, takže leť smerom doprava. Kde si tu? A môžeme to spustiť. Máme to v poriadku. Končím tento level menom diagonálne čiary.